pan. I fart si už mal. Či vieho veku zdá sa mu život krátky. Či sa mu zdá, pomôžem vám. Už je zo mňa dáma, keď mi srdce roztrhal na mané kusy látky. Au. Vojte praza. Spýtal som sa jednej známej dámy. Či sa jej zdá, že žiť po ľahké. Tam není prezident. Pár dobrých myšlienok do života dámy. Prešla už z komédie do náročnej drámy. A tak pýtam sa seba, dokedy ešte sa chcem seba báť, kričať, prečo do mňa bežte. Pýtam sa seba, či správne dýcham, či ma nezvezuje tiež strach alebo